24. mája 2023 Canon predstavil ultramaličký a ľahký fotoaparát pre tých, ktorí chcú na dovolenke, výlete, oslave fotiť a natáčať videá. A ako hovorí Canon, je to ideálny prístroj na zachytenie zvláštnych príležitostí a na zachovanie spomienok. Tak poďme si tento ideálny prístroj ukázať. Toto je Canon EOS R100. Takto nejako vyzerá. Ja som mal tento foťáčik na pár dní a mal som ho pár dní pred oficiálnym vyhlásením, pred uplynutím embarga, kde som si ho mohol vyskúšať. A ty si môžeš ako prvý pozrieť, ako tento foťák vyzerá. Má maličké telo, maličký grip. Aj keď grip na moju ruku je celkom dostatočný, má elektronický hľadáčik, niekoľko ovládacích tlačidiel a dva otočné voliče. Jasne, tento grip nie je nejako ultra veľký, ale je to maličký foťáčik, tak všetko musí byť malé. Čo sa týka baterky, tak máme tu LPE17, čiže tú menšiu baterku od Canonu a máme tu slot na jednu SD kartu. Ešte čo sa týka tej baterky, točil som s foťákom málo, nie je tak, že niekoľko hodín denne, točil som asi tak 4 dní. Po pár minút denne, ale z baterky sa nevybila ani jedna palička. Čiže to ma prekvapilo, ako dobre drží tá baterka s týmto foťákom. Konektory tu máme také, že máme tu vstup na mikrofón, konektor pre diaľkovú spúšť, na druhej strane máme USB-C a malé HDMIčko. Výstup na slúchadlá tu nehľadaj, ale tak toto by som povedal je foťák pre rodinu, pre hobby nadšenca, pre turistu, pre dovolenkára, ktorý asi nebude pripájať externý monitor, slúchadla a neviem kade čo. Bude s tým točiť, fotiť a veľké plus, že si môže kúpiť objektív aj s nízkou clonou a pripojiť ho k tomuto foťáku a tak bude mať parádne rozmazané pozadie. A ak má peniaze, môže si kúpiť ďalší a ďalší objektív a skúšať, čo to spraví s takým alebo onakým ohniskom. Máme tu RF bajonet, čiže si môžeš vybrať z rôznych objektívov od Canonu. Canon EOS R100 má 356 gramov, to je ultra málo. Foťák je maličký, ale má 24,1 megapixelový APS-C snímač. Čiže ten, kto čakal full frame, tak ťažko. Ale na čo full frame v takom malom foťáku? V mobile, ktorým si fotíš a točíš dovolenku, tak máš tam full frame? Nemáš. Máš oveľa menší snímač, ako je tento APS-C, ktorý má Canon EOS R100. Foťák má Dual Pixel CMOS Autofocus, to znamená, že sa nemusíš báť, že ti bude foťák zle ostriť, alebo že nebude ostriť. Máš tu špičkovú technológiu zaostrovania. Autofocus sleduje objekty, ľudí, sleduje oko človeka, tvár. A ak s týmto foťákom budeš fotiť, tak pri fotke na one shot ostrení, to znamená nie kontinuálnom, ale iba na jednobodovom, tak spraví 6,5 snímok za sekundu, keď to budeš držať, a 3,5 snímky za sekundu pri kontinuálnom ostrení. Ja som foťák skúšal z pohľadu kameramana, ako sa bude správať, keďže som kameraman a nie fotograf, ale keď som si aj spravil nejaké tie fotky, tak to bolo úplne v pohode. Samozrejme, mal som foťáčik ešte predtým, ako vyšiel, bol to, alebo teda mám sample kus, čiže ak tam niečo nebolo na 100%, čo sa týka softvéru, tak sa to ďalším updateom doladí. Čo sa týka videa, Canon EOS R100 nahráva dokonca v 4K 25p alebo frameoch, vo Full HD-čku 50p a v HD-čku 100p. HD-čko je 1280x720. Všetko to nahráva v 8 bitoch. Vieš si vybrať aj rôzne obrazové profily pri nahrávaní, ale C-Log tu nehľadaj. Ja som natáčal na profil Neutral, chcel som taký nie veľmi kontrastný profil a tento sa mi páčil, ale môžeš použiť, aký sa ti bude páčiť a môžeš si ich ešte aj doupravovať. Ak si kúpiš tento foťák, napríklad na natáčanie obsahu na sociálne siete, tak ľudne natáčaj aj v HD 100p a potom si to môžeš spomaľovať ako chceš, alebo keď si dáš Full HD, máš 50p, 50 snímkov za sekundu, vieš to potom spomaliť dvakrát. Mne sa pri momentálnom softvéri, ktorý tam je, zdalo, že pri Full HD 50p to ostrilo rýchlejšie ako pri 4K, ale je to sample kus. A všetky potom ostatné veci, ktoré som točil, tak som točil pri tom Full HD 50p. Dokonca aj detekciu tváre a očí
pri videu vieš mať. Čiže ak budeš točiť a fotiť človeka, tak to bude sledovať jeho tvár, jeho oko a bude to ostré. A aby sa ti to netriaslo, tak si môžeš nastaviť a zapnúť aj digitálnu stabilizáciu obrazu. Trošku ti to oreže obraz, ale budeš to mať aspoň stabilizované. Keďže stabilizovaný snímač tu nie je, je to stabilizované len digitálne, ale to je aj v niektorých oveľa drahších modeloch od Canonu. Ak som hovoril, že ak si k tomuto foťáku kúpiš objektív s nízko clonou, tak Canon s týmto foťákom predstavil aj nový RF-kový objektív Canon RF 28 mm f2.8 STM. Je to extrémne malý, kompaktný, ľahký RF-kový objektív. Je to taký pancake objektív, to znamená taký úplne úzky, taký plácatý, ale má nízku clonu f2.8. Čiže ak budeš fotiť, točiť s týmto objektívom a budeš mať nejaký objekt bližšie pri objektíve, tak to pozadie bude krásne rozostrené. Ak si potom kúpiš napríklad aj tento Canon EOS R100 alebo neskôr Full Frame R8, tak s týmto objektívom to bude tak maličké kombo, že to strčíš do vrecka. A kedykoľvek to budeš potrebovať, tak len foťák vyťahneš a budeš točiť, fotiť, čo len chceš. Mimochodom, tento objektív je najľahší a najmenší z rady objektívov Canon RF, čiže na cesty, na vlogovanie, do slabých svetelných podmienok ako vyšitý. Kto by chcel nejaké technické info, závid na filtre 55 mm, čiže úplne maličký. A v podstate ja som všetky zábery točil s týmto objektívom, ktoré sú použité v recenzii. Čo viac k tomuto predstaveniu Canon EOS R100 povedať? Foťák som mal len na pár dní a musím povedať, že na to, na čo ma slúži, tak to bude super. Ak si prepneš režimy foto a videa na tie automatické, ktoré ti pomôžu nastaviť foťák, či už nejak tak, že si tam dáš nejaké kreatívne filtre, alebo ti pomôže foťák vybrať si správnu scénu, ktorú budeš fotiť, točiť, tak výsledok bude super. Dokonca máš na výber aj rôzne efekty, aj rôzne pomery strán. Tak napríklad, ak chceš fotiť rovno na Instagram, tak pomere 1:1 v tej kocke, alebo v tom štvorci, tak si tam dáš ešte nejaký zaujímavý filter. Potom si foťák spáruješ s telefónom a posielaš si fotky rovno do telefónu a uploaduješ ich rovno na Instagram napríklad. Pri videu si môžeš kľudne dať automatiku, ak si nevieš manuálne nič nastaviť, všetko to foťák spraví za teba, ale ak čo už to s manuálom vieš a ovládaš tie všetky nastavenia, tak si to kľudne môžeš hodiť do totálneho celého manuálu, tak pri videu aj pri fotke. A môžeš si potom sám nastaviť čas, clonu a ISO. Ak nie, foťák to spraví za teba. Menu je prehľadné, vieš si nastaviť češtinu. Neviem, či to bude mať slovenčinu, ale tak hádam po česky vieš. Ja som mal aj tak väčšinou času foťák na angličtine. Čiže menu úplná pohoda, nájdeš tam čo chceš, čo potrebuješ zmeniť. Taktiež tlačidlá, ktoré foťák má, sú intuitívne. A ak si ho kúpiš, budeš ho mať pár hodín, budeš sa s ním hrať, tak proste zistíš, na čo ktoré tlačidlo slúži, čo s tým vieš spraviť a na čo to vieš používať, ale to sám zistíš. Čiže ak si niekedy kupoval foťák, ktorý mal rôzne efekty, rôzne nastavenia, ale nevýhoda bola, že fotil pomaly a nemohol si meniť objektív za iný, bol to nejaký taký maličký power zoom s takým nejakým maličkým čipom, tak teraz máš taktiež ultramalý foťák, kde si ale vieš vymeniť objektív a môžeš s ním fotiť napríklad aj detský futbalový zápas a nebudeš mať neostré fotky kvôli tomu, že foťák nebude stíhať ostriť alebo nebude stíhať cvakať. Tu si to vieš pekne nafotiť, natočiť a vieš si na foťák kúpiť aj nejaký ultrazoom, ktorý si tam vymeníš s RF-kovým bajonetom a tak si odfotíš aj hrocha niekde na dovolenke v Afrike. Hlavne to má APS-C senzor, ktorý má výhodu oproti nejakým tým maličkým senzorom v mobiloch alebo v nejakých takých kompaktoch, power zoomoch, že vlastne je to väčší senzor, čiže dopadá tam na ňoho viac svetla, takže v tých slabých svetelných podmienkach to bude menej šumieť. Čiže ak to tak zhrniem ako rodinný foťák a kamera, alebo foťák na dovolenku, alebo pre hobby nadšenca, alebo pre turistu, alebo aj pre začínajúceho fotografa, ktorý si chce skúšať a meniť objektívy a využiť tak ten foťák naplno, tak toto bude dobrý odrazový mostík. A potom možno už len vyskúšať full frame. Takže toľko z predstavenia Canon EOS R100.
Ak sa ti video páčilo, daj like, daj odber, sleduj ďalšie naše videá a kľudne daj like a odber aj na moje sociálne siete. Čau.